Ahoj, ahoj, dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u hry Empyrean Galactic Survive. A pokračujeme v našej češtině a tutoriále. My jsme si postavili motorku a tam jsme objavili ten. A už na to nějaký ten artefakt, tu budovu tajemnou mimozemskou. No a co tu máme dnes? Dnes tu máme vznášedlo. Takže spustíme si. Já se jen pozrám, že či tu nám opravil tu hlášku, ne, kongratuluj, ostal v angličtině, už je opravená, už je v češtině. Takže znášedlo, aktivovat. Chceš, ano, chceme. Takže se prehodíme takto, zapneme si. Tak. No, velitel chcete rozšířit možnosti průzkumu, odporučuji se postavit znášedlo. Takže pozrieme se na to. Takže... Znášedlo. Správa. Výrob základ, kokpit, hover trysky, generátor, paliu, nádrž a zapni znášedlo. Takže... Ako můžeme to tu na ukončit takto? Ale nechceme to ukončit, takže čo potrebujeme? Základ znášadla je dosť snadný a pochopitelný, je východným bodom pre každé plavidlo. Je to vlastne taká riadca jednotka. Potom kokpit, aby sme to mohli pilotovať, potrebujeme plavidlo a pilotovali ho trysky. No, aby sme sa mohli hýbať, že vlastne táto udrží nad zemou, generátor dodáva energiu a ten generátor potrebuje palivo. Pozdruji, zapni znášedlo. Dobre. Takže poďme sem. Ja som medzi tým tu načo sú tie náleziska. Kde sú? Prečo ich teraz nevidím? Tam je železo, vidíš? 90%, 80%, 80%. Takže čo si sme naťažili? To už sa to spracovalo. Tak. No a ideme sem. Takže... Naprv takto, tu na kocku. Čiže potrebujeme základ znášadla, čiže toto je tá nejaká tá riadca jednotka. Potom pravil, že potrebujeme hover trysky, zatiaľ tieto. Toto je vlastne tryska, ktorá nadnáša a zároveň obsahuje aj smerové trysky, čiže stačí len táto jedna. Takže, ale doporučí nám dve. Potom vrali kokpit. Generátor. A palivovú nádrž. Takže tieto veci si dáme vyrobiť. A ja si zatiaľ tam šlofika. Vlastne teraz ma tak napadá, že ja vôbec nemusím tu načakať a tvrdnú. Pozrite, akorát začala noc. Postavíme stan a ideme doň. Dobré ráno. Takže už máme... Si našla to kokpit a... A nie, všetko sa vyrobilo, dobre. Takže... Tak to si to... Toto... Nie, počím to dávať sem. Toto teraz nepotrebujeme. Toto možno budem potrebovať. Aj toto, takto. Ja sa doplním. No a nahážeme sa na tie veci, čiže máme tu na základ, znášadlo, kabína, generátor, palivo, nádrž. A ja som si tu ešte vyrobil nejaké tie kocky. To zatiaľ nie, ale budem potrebovať. A nie, dobre, mám na jednotke. OK. Takže, idem do... Takže základ, záznamy. Skvěle, nyní je umístíte na zem a začne budovat první loď. Namontujte motory zo spodu a umístíte kokpit na základ. Takže máme urobiť takto nějak základ. Urobíme takto. No a teraz by sme tu mali dať motory. To nadám jeden. To nadám druhý. Pamätám si, že tam je predok. A toto si myslím, že mi je zbytočné. Čiže dám takto rozobrať.
Tak, takže máme. A teraz tam máme dať generátor. A ja dám na ležato. Takto. Potom tento nádrž. Nekoľko je kabína. Kabínu máme tak, takto sadlo. Tak. A to si zobrazíme. Zobraziť ťažište. Aha, zatiaľ to nemá šťavu, tak... No, tak ten... Počkaj. Vyrob generátor. Toto je generátor. A toto, čo mám na šeskej, je... Čo to je? Nádrž? Ona je premodelovaná, až teraz pozerám. Fú, to je pekná. Tak, a môže byť takto. Tak, máme nádrž. Ale prečo mi nepíše, že som... No, umyslím ten generátor. Tam je nejaká chybička. Čups. Znášadlo. Plivo nádrž. Generátor. No, my skúsim ešte raz. Že by ako keď som spal, že by nám to nezobralo. Zvláštne. No, super, teraz to zobralo. Aha, no, tak naozaj asi. Fú, to ma bodol. A vlastne som nemusel znova rozbíjať, čo mi to tam písal, že už... Ojojojojoj. No. Generátor. Palivovú nádrž, no, takže to musím aj tú palivovú nádrž na vyrobiť. A to troška to vykrašlíme. Tak, aby boli motory chránené. Takto.
Co? Ale my ocelowy. Tak, dobra, wyrobił nadrz, fajn. Co na mnie to sikmy. Tak. Tak. Dobre. A aby to było zajmowejście, tak ja si tu na jeszcze tak pomimo misku mam znaszadło zbranie nie, a to też nie, ale ale tu na nakladný box. Tak. A vyrobíme ešte tu na takto. Fú, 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 fú. Môžeme tam dať, ale tu nás si vyrobíme nakladné boxy 2. Nie, nie, nie. Stoj, stoj, stoj. Tak. Kde sú nakladné boxy? Kde sú nakladné boxy? Tu sú. Tak. Super. A už budeme môcť chodiť na výlety. Tak. A... Ups. Dávam tieto takéto ploché. Takto. Takto jeden. Takto druhý. No prosím. A ešte tu na len tak niečo zo srandy. Aký máme nejaký taký smiešný tvar. Patvar. Toto. Jasne. Tak. Jasne. Som chcel takto. Takto. Toto musím sa rozbiť. Dobre. Tak. Generátor obložíme. No. Takto a... aby sme si toto mali uložiť tiež takto. Alebo aj toto, dobre. Tak. Či? Máme nejaký taký úplne, že osteň. Rohu. Áno, toto, pyramída. Ha. Raketka. No, takže takto vyzerá naše znašadlo. A ja som si tu na ešte... Tu na ako som išiel sa vracel, tak som natiažil nejaký ten Prometheum. Tak to si tu na takto všeobecne. Prometheum... Nie, tu. Tu na. Urobím nejakej... články. Koľko ich urobí? Z jedného? Dva. No, štyri by mohli stačiť na začiatok. Na ukážku sily. Takto. No. A teraz by sme mali... Ja si tu PDAčko prečítam. Znašedlo.
Zákon schválený podľa zákona musí byť napájaná s tisknutím Y. Môžete také spustiť tlačítkem paper preto si. Takže nasadneme. Aha. Teraz mi ukazuje ťažisko. A celkom som zatrafil. Žltá je ťažisko a modrá je centrum stred. Jedno je ako hmotnostné ťažisko, druhé je akože prístorové, že ťažisko. Mali by byť tie dve veci čo najviac v sebe. No keď zaťažím tie dva boxy vzadu, tak... Hej, vlastne. Takže buď Y. OK, gratulation. A zase mi to napísal v anglicky. Tak tu by musel pozrieť zase. Až som si istý, že som to prepisoval. No alebo potom tiež to ide cez P-čko a to nám máme napájanie vypnutie, zapnutie. Kysík teraz nepotrebujeme, ale to nám máme palivo. Môžeme dať buď naplniť Č alebo spravovať. Keby sme mali to napríklad... Kto? Čo to nám máme? Snashable player. Čiže tam tu na ten konstruktor nemáme, to nemôžeme pripojiť. Tak ani nič viac z toho nemám. Dobre, tak a ideme to vyskúšať. Hej. Zapnul som to. Takže je to zapnuté. Znesieme sa. To ťažisko by som mohol vypnúť. Takže máme takúto znašiacu rakvičku. Je vlastne teraz toto. No a s týmto už sa bude dať ísť. Napríklad tam, keď prídem k tomu... ako sa to volalo? K tej... svini. Takto. Ja už keď prídem... to na... tomu artefaktu, čo to bolo, struktúra, tak už odtiaľ budem môcť zobrať tú väžu. Dobre. A normálne, medzorovník hore, C-čkom dole. Vyskočíme. No čiže ten zadok je troška zaťažený, tak... ako možno by som to nadal, neviem koľko by som to na toho narval, no. Tu nám má objem 250, ja mám 500. A má tu nakopec veci, to na 250, no. Tak ako na týchto snašadlách, to potom sa dá experimentovať s... takto, ako to je. To nejaké strom, štruktúra. Tak potom ďalej sa odomknú tieto kontajnerové radiče a rozširujúce bloky. Čiže ten základný kontajnerový radič by mať nejaký 250, dokonca 125, lebo vlastne to je len polovičná, je len jedno kocka. A s týmto po ďalších 125 sa to dá rozširovať. Čiže ja keby, že to celé takto obostávam, tak by som mohol mať napríklad aj 1000. OK, takže to by bolo pre dnešné všetko, takže máme za sebou ďalší tutoriál ohľadom stavania znašadla. Tak majte sa krásne, píšte vlastne lajky, komentáre, zdieľania, ja sa na vás teším, zase na budúce, ahojte.